no, nevieme, či mesto chce obetovať Blšák, ale čo sa týka stánkarov, včera bolo len rozhodnutie zastupiteľstva, dneska to bolo, v novinách sa to objavilo, takže nejaké ešte rozsiahle podnety nie sú zo strany stánkarov a predajcov na Blšáku, ale takýto stav tu už pretrváva viacero rokov, keď každý rok alebo pol rok sa naskytne informácia ohľadne možnosti výstavby štadióna futbalového, teraz je to predaj týchto pozemkov, tak už sú možno aj zvykli na túto situáciu a v konečnom dôsledku nikdy nedošlo k nejakej realizácii. Je otázkou len toho, čo ďalší vlastník, ak sa nájde a v akom časovom horizonte vôbec nájde, čo bude realizovať na danom území, keďže samotný mestský futbalový klub sa teraz vzdá týchto pozemkov, respektíve ich ponúkne do verejnej obchodnej súťaže ohľadne predaja pozemkov, tak je ťažko povedať, čo bude na tomto území. Možno tam ostane Blšák v takej istej rovine je a sa uspokojí predajca, respektíve kupujúci týchto pozemkov s prenajímaním týchto pozemkov.